Lovec talentov sa dočkal. Konečne sa mi podarilo tých najtalentovanejších záhradníkov dostať do svojho, no není to záhrada, je to taký zväčšený kvetinač. Chlapci, vítajte. Aj veľký Jaroslávik čakal celé 4 roky, kým sme sa k nemu dostali. Bude z Jara záhradník. A musím aj ja niečo robiť, či budem ho pozerať. Ty, kúkaj. Si porodca, ty hodnúť. Nová záhrada v nedeľu o 15.50 na Jojke.